Miču. Na toto ročné strednú sviata. Že by ste mali veľa šťastia. Zdravia Božie blahodáty. A chvíľu pokoju. Že by ste vám zrodilo. Že to je pšenica. Rypa je bandurka. Polná pivnica. Vinčujú vám šťastlivo. Toto sviata prežity. Druhok sia dožity. A šťastlivo do nového roka štupitých. Na túto svatú viliu, že by vám Pán Boh toto sviatky prežiť, druhé dožiť s menšími hriechami, väčšiu radosťu a menšiu starosťu. Od Boha lásku, od všetok prázdnosť, dá poľu dobrú úrodu, vo dvore dobrý príchod a v chyži šťastné zdravie a hojné božské požehnanie. Toto vám ja vinčujem. Ište ja vám vinčujem všetko, co sebe sami, od milého Pána Boha hľadace. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen. Bolo to tak slávo, asi tu usnáci všetko. Sláva Isu Kristu! Sláva! Sláva! Sláva!